A kurde. O, tutaj Bargu, tutaj Bargu. Taki poczuć, że to jest ta piłka nie. Jebe vám to na hlavy? Čo ti jebe? Čo ti jebe to, čo bol za delete? To vážne ešte to stalo. Jebe ti ty koko. Meníš chlapci, kde si to prvíš. Dobre, dopo. Ej kurva. Ale dobra, mnie sa stać na farmie. Nic takie wielkie nie potrzebuję. Co ci jebe, tak to było chłop. 2-1. Macie ho. Fuu. Good job. To ešte ak dostáte na piču? Ja mám. Ja mám treša. Tá Aška pôjde tak dole. Pozeraj tam. Lol, jaké ikačko. Čo ti to jebe to, čo je to, to ja už nič iné nehrám. Tvorí sa. Pozri sa, aký kačko dám až. Pozri sa, za 5 sekúnd. I kačko. Ale to ečko nedotiahlo. Ale chápeš, že to som je dal na tretie Q. Pozri sa, 75% HP. Ale vypadí ti odo mňa. Velice dobrý pokus. Bože, zase. A bolo by to opäť. Nikdy sa nepoučí, čo?
Ideš, ano, tehaj. Se gubim Merku, jel? Anteon tam ide zas na vás, 300... No, poď preč. Kde skáče? To nemyslí vážne toto. Ide. No. Jasné. Aha. Najväčšie pročka, ty. Čo? Prečo? Jano? Škoda, že si tam nebol skoro. Čo sa čtyria išli do mňa aj tak nebude. Po tu! Nemôžem. Koko, to čo som zahral? Zajebte ho! Na ultima, no. Proste ich zabíjajte, že som mal asi stýl žiť. To je plán. Tak majú! Nechaj to, ty prasa! To prečo si zabil, ja už som bežal pre Penta. Čo? Čože? Tu máš Pentu. Pentu, aha. Nie, Matúš, to nemyslíš vážne, chod do piče už. Jaže dá ult, boha jeho, to na čo si dával. To je v piči. Je to tam. Penta. Krása, krása. Len tak ďalej na... Koko ti prijebane. Chlapci, už s vami nejdem, idem farmiť do konca hry, mám piči, to prehrajte.